Guten Tag, teda, deň dobrý, siema, kto pel? Kenny pel. Hej, Kenny, Kenny's Vital mi poslal normálne Izmaila a hovorím si, že takéto srandy sem tam dáme aj srandy, lebo všetci chcete len top tierové lode samozrejme. A aj není top tier ako top tier a inak veľa ľudí sa poslednú dobu pýtalo, vlastne, či mám začať ako blindov a... A či je fakt tá lajna tých ruských bitéviek taká dobrá? Bývala lepšia, hlavne ku koncu, čo sa týka Kremlina. Ten bol akože lepší ako je dnes, ale to je story sama o sebe. Každopádne, dneska ako takto Izmail v podaní Machio. Ja som samozrejme videl záverečný ten obrazovka, takže vieme do čoho ideme konečne, tie milí chody, ak majú vo väčšine prípadov. Musím povedať, ešte stále sa nájde pár jedincov, ktorí akože nepozreli návod, akým spôsobom správne poslať replay a čo má obsahovať ten replay s tými screenshotami, ako jednoducho sa to tam proste nahádzuje. Takže, bohužiaľ, nevždy je to fajn. Lol, hneď z úvodu na Molotova. No dobre, no poďme na to. Ja som si donesol takto kávu. Ja musím teda ako povedať, že... Chuďák. Chuďák. Ausbilder Schmidt. No ty vole, ty budeš na chvíľu Auslander. Na Ausbilder. Ja musím povedať, že dneska som sa musel otočiť do kanclu. Normálne, chápeš to? Lol, 35 apeček mu ostalo. Tak toto je čo za... Molotov má heal? Čo sa tam ten healuje? Podvojsky detonoval. Na Molotova tam niečo letí odzadu. No ja som sa to povedať akože strašnou story o tom, ako som bol zasa v práci. V tej, ktorú nemám. Teda nemám. Je to zložité. Ale normálne som musel do kancelárie vytlačiť ten papier. Chápete to? Kvôli tomuto som sa normálne musel postaviť z postele. Zastihlo ma to absolútne nepripraveného. V polohe ležmo. A normálne som musel utekať do roboty kvôli jednému blbému papieru, no skoro som odpadol. Chvála Bohu, že mám diaľnicu rovno vedľa baráku, takže fakt je to na... Človek si aspoň polietal trošku za autom a bolo dneska fakt malo auto, takže fajn. Asi si, že si furt po dovolenkách, hlavne tá diaľnica je celkom prázdna normálne, takže je to super. No, toľko moje sťažovanie sa hneď na úvod. Ja si tu musím nakomentiť, urobím vám dva replaye, potom sa idem pustiť do tých Francúzov. Šialených, uvidíme ako to vypália tie Francúzi. Čo mi toto ponúkli, to spoluprácu, chcú po mne kokos normálne dubbing robiť slovenský na herné športy, no odpadnete z toho. Tak uvidíme ako to bude, ako mi to pôjde, pretože sú tam hry, ktoré absolútne nehrávam. A, takže neviem, či kvôli tomu nezačnem hrať Fortnite a LoLko a Call of Duty a neviem, čo všetko tam ja pozerať Zero Arcane. No, minimálne musím povedať, že zatiaľ tak akože nenápadne málo komentujem Izmaila, ale akože s tým Izmailom prvú dal dobrú, medzi tým Narval Fusovi máme 50 000, neprešli ani 4 minúty. Sme 6-ková bitevka, ako tu ani není o čom, to zatiaľ akože je to úplne šupa. Normálne tak príjemne sa na to pozerá, tak na pozadí je to pustené. Niekedy si niekto pustí môj stream do podmazu. Kámo, Molotov bude dokončený. Aj, chuďák. Chuďák Ausbilder, no jo, tak. Ideme z neho robiť konečne Auslandera, poďme. To bude len taká jedna s duchom chladená. Prvá nestačila, druhá do Citadely. No jo. Ako inak. Tak máme konečne zaslúžený kill. Poďme na Del Flinger. To je tá nová nemecká lajna. Samozrejme, Nemci majú veľce radi Citadelen. Keďže to sú také skoro battle cruisery ako battleshipy, tak uvidíme ako dopadne Derflinger. Ty kokos, 21 000. Ako bez Citadely je to dosť divné, ale... Ale ako za 21 000 kámo by som ruky nohy boskával na tie 6, to sú iné hity. Tu sa väčšinou očakávajú hity 5-6 000, popravde. A keď vám trafí 8 až 10, tak si normálne môžete poplácať po... takto, môžete sa tešiť, nechajme tú predchádzajúcu vetu nedokončenú. Takže keď dáte 21 kámo, tak to máte rovno jackpot, to je super.
Hovorím 10-500, to je taký ten hit akože wow, úplne sa tešíš. Čelo rozsené more, pulky spocené a tešíš sa. Lariadon sa tiež tešil. Chudák, no. Jirka, počkaj, Der Flinger je Jirka. No ne, počkaj, Bayer nesie Jirka. Jirka, 1000, čo to je, 1985, 55, čo to je nejaký veľmi divný čas, nej? Ten, poďme určiť dátum z toho. Jirkov dátum. Teraz budeme hľadať Jirkov rok výroby. Podľa toho niku, ktorý má, lebo väčšina ľudí to tam akože má narvaté podľa niku. Aspoň sa vyhneme komentovaniu toho, čo sa vyzmajla po kraj mapy. Jirka. Že by bol z 98. To by sedelo. 1998 až by bol narodený 5.5. Že by to mal akože takto zjednodušené? Asi to je jediné, čo z toho súčíslia. Súčíslia. Čo som zasa vymyslel za slovo súčíslie? Ja by som normálne mal zrobiť do jazykovedného ústavu. Prisahám, súčíslie. Pane Bože. Ja si radšej dám kávu, nič. Vyhutnajme si chvíľku ticha. V spomienke na súčíslie a na moju kávu. Súčíslie, pane, ty vole, no. Kámo, toto keď budem robiť tým Francúzom, v tých komentovaných reponích, ty kokos, tak to bude iný bordel. A ty to chceš ešte prekladať samozrejme, takže keď to preložím spôsobom, že budem tam dávať tieto skvosty. Kámo, 12 000, ten bol dobrý. Tak to bude iná bomba. Kámo, 107 000 doma. Akože kilečko do 6-kovo byte včičkou. Za 6 minút 40 sekúnd. To je hodne dobre. Ideme sa konečne venovať Hatsuharu. Hatsuharu robí manévre. Sťabí o život to tam. Dobre, počkal si pekne. Kámo, to je konečne. No, toto bolo RNG od VGčka. Nebolo to zle namerené. Ale ako musím pochváliť Kennyho. Fakt počka. Nie je to pravda, nezdravie. Šťastie! Najdi pokoj. Pardon, zvukový efekt oznámil, že som si kýchol. No, musím pochváliť Kennyho za to, že si fakt počkal. Konečne, takto to ľudia robte. Toto je veľmi, veľmi, veľmi dobrý spôsob. Ako strana dedečka, treba si fakt počkať na to, čo to dedlo reálne urobí, pretože ono keď sa bude vrteť doľava, doprava, doľava, doprava, doľava, doprava, doľava, doprava, doľava, doprava, doľava, doprava a podobne, tak tým pádom ho hovno trafíte. Ale keď si počkáte tých pár sekúnd na to, že či už nabere nejaký priamy kurz, že z neho len tak neví ondi, tak tým pádom fakt veľká šanca ho trafiť. HCL sa vracia na miesto činu. No strašne chce ty vole to Kongo. Inak mám taký jemný dojem, že prehrávame asi o 20 bodov podľa horného skore. Ismael sa tam Radolas sa tam vracia. Náš Ismael páli ponad ostrov, velice skúsený salva. Joj, krásna! Ej, bysťu. Veľká ráže. Kámo, tak mať nastelanú veľkú ráži v 8 minúte, tak to je niečo. To je niečo. Hodne dobre. Tak to ti, kámo, normálne hra vyšla a nemôžeš povedať ani normálne, no... No ja ani neviem doslova, že však chudák, čo ten Molotov mal smolu, hneď z úvodu. Je to bohužiaľ Molotov, ako tieto šeskové križníky, ako náhle potom bitevka vystali, tak pol križničky majú väčšinou veľkú smolu. Takže tam to začalo veľmi dobre, párkrát zapadlo pekne do toho fusa a ty vole, už sa to začalo zbierať. Hľadáme dedlo. Takže, ako ja musím povedať, že ani nejaký extra platený herci a nič, toto bolo... Zatiaľ je to teda zahrané hodne, hodne, hodne dobre. A Hatsuharu nakoniec zničilo Warpiga, Dentesix. DD Ghost C. Ďalší Derflinger. Tu máme Marblehead, a.k.a. Omaha. Derflinger a RNG od VG. No, dobre, tam nemusíme strieľať. Ujujuj, tuto niekto dostane počuni. No, vidíme, či to do tej Omahy zapadne pekne pod uhlom. Krásne! Krásne! To je kľúčina. Tento machy. Ne, páneček, ty vole. Normálne, len tak si pláva a len tak to vypína. Lava, prava, hodne dobre.
a so šeskovým Izmaelom 133 tisíc. Teraz si spomente, že keď hráte tú desiatkovú bitevku a dáte 30 alebo 40 za hru, jak tu Machy kámo so šestkou dáva 130 a úplne s kľudom Angličana. To už myslím na ten ďalší replay, ktorý tu mám, Jukos od Angličáka. Poslal mi normálne taký replay, že normálne na to sa musím pozrieť, aj keby som ako budem meškať teda ako na tie moje preklady, ale no veľmi sa na to teším, na to potom, no a tento normálne som si šiel vychutnať, neviem, aké fajné skore urobil na tej šeske. A to viem, že ma čaká nejaká vraj úplná šialenosť podľa popisu toho mailu. Tak to som celý prekvapkaný, celý zvedavý, celý taký nedočkavý doslova. Tam sa snažíme Izmaela zasa ponad kopec, no čo, zapadne? Aspoň jeden orpen, není špatné. Ostáva nám tu teda Hatsuharu niekde na C-čku, Izmael je dole, Fuso je pred nami. A Furious, ten niekde furiozuje, no. My by sme si to ale mali počkať na ten výstrel. Počkali sme si spomalu? Spomaluje, dobre. No poď, poď, poď kámo, to už by som tlačil aj očami. Fú, poďme sa, ojojojojojoj, už sme za kopečkami na hovno. Juj, škoda, Izmael išiel moc rýchlo dopredu aj spolu s nami, takže. Kámo, to by bola salvička, to by bola, taký brocadíček, to by bola jedna básna. Ej tú písňu, ja píšlo dať, ej tú písňu, blablabla. No to sme si už dlho nepúšťali na streame. Myslím, že je na čase dneska vyťahnuť Vitasa večer. Už sa dostalo ďalších pár tisíc, my už len zvyšujeme doslova rekordné skore na šeske. Akože ideme normálne to drtíme a to ešte bacha, to majú dve bitevky, kde sú HPčka, vrátajú letadlovky. Jako toto vyzerá na hodne, hodne dobrý prúser. Máme aktívne Jarko, takže to je v pohodičke, dva hodne nám zatiaľ horia. Machy nevidel toho Izmaela naľavo. Ja som ho videl na minimape, ale nevadí, nevadí. Tie dva ohne neuhasil, oho, tak sa necháva zbytočne choreť. Priateľu, proč to delá? No, daj to R-ko už. R, však horíš dvoma ohňami. Horíš dvoma ohňami, nemáš heal. Alebo čo, nabíjaš adrenalín? Že by si bol až takýto profesionál? Normálne vyrátané nabitie adrenalínu, lebo inak to R-ko si fakt ako mal použiť, 100%, ne? Jako, to ti hovorím rovno, jak je. Mohol si mať HPčka navyše, no kámo, henten ti vyjde broadside. Bum, 10. OK, no tak to mi ho Windej, normálne mu dal dva ohne a normálne vďaka tomu nepoužitému R-ku to proste normálne zachránil, tak to mi hovor, to je moc. This is too much, jak sa hovorí. No teraz chladne, máme tam adrenalín, nemáme tam torped na zmyslo. Domeriavame dela, nabíjame zjavne rýchlejšie ako Izmael oproti. Mierime mu to moc napredok, ale to asi trafí na takú blízkosť. LOL! Pane Bože, ty to vidíš, normálne čo ten s ním spravil. A tá lietadlovka za 20 tisíc nabok. No tak, to je moc. Tak už pri akože 100 tisícoch so šeskou bitevkou už by som si normálne čelo utieral od radosti. A my tu máme 160 tisíc so šeskovou bitevkou. A tu sa nám normálne ukazuje ďalších 20 tisíc zadarmo, no tak to moc. Kámo, tak toto je hodne, to je normálne 7, pozrieť. Ja mám taký dojem, že takúto šupu na šeske sa ma neomylom nedal. Normálne sa musím ísť pozrieť teraz sa prebaliť po tejto hre. Čo to je, je to možné, pozrieť sa, bum bum bum. Jeb. Ty vole, 175, no tak. No tak, ale to už moc machruješ, to už je veľa, to už preháňal, ne, trošku. Jako, to stačilo aj 130 a povedať poslať video, tu máš 130 a to je na šeske, to je dobré. Bych ti povedal, to je viac ako len dobré, proste klobúk dole a on proste toto vyrval na 175. Ostáva aj nevakom posledné Hatsuharu, tak ja toto zrýchlim, pretože kým tam nájde ten serov toho Hatsuharu, to bude 2 dní a my to budeme bohužiaľ pozerať, kým sa nedostaneme do bližšej polohy, kde by sme vôbec na ne mohli vystreliť, takže toto 21 km nedostalíme vôbec. Enemáci majú kepy, 3, my teraz jeden bereme. No, tak to vyzerá, tento sa ešte aj prekepuje, takže bodíky navyše. Už sa blížime k tomu Hatsuharu, ktoré uteká na kraj mapy. Hezky. Tu streláme naslepo, tu sa snažíme, naslepo? No tak poď,
Nové Mexiko sa blíži, tu už sme to spomalili. Naslepo sme teda nešipli, ale máme nabité hečka. Dobre, dobre, dobre. Tak ešte ten konček, ako, ne že by sme toho dali málo, že? Jako, že by sme ešte aj krakena do toho jebli. Jako vážne, machy, to až takto? Ja neviem, poď, teraz som zmetený, že ktorý screenshot som to videl. Jako počkaj, to ty si normálne, no ne. To nemyslíš vážne, že si dal 175, ešte aj krakena si do toho jebol, no to by ma jeblo, ne? Halo. To už je skore, za ktoré by sa nehambil žiadny hráč, ty vole, tejto hry, to... Je. Lol, dívaj ho. 2000 HPček. Kriste, pane Bože. No to je... Dobre, vyradenie. Mexiko to vyžera, že? Kámo, Mexiko trafilo úplnú píč, teda nič. No to je lol. Lol. No tak toto... Viacej dopredu a viacej na čeru ponoru. Viac dopredu, ešte viac. Ťahaj, tak a čeru ponoru daj. Koko to ma normálne počúva spätne. Vidíš, temný černý hlas mu hovoril. Tak ten je tvoj, no ty píčo, to bude bordel. LOL, normálny. Kámo. Tak to je potlesk na otvorenej scéne. Chlapce, devčatá, klobu kurva dole. 177 tisíc s českou bitevkou, s krakenom nakoniec. Ja normálne som odpadol, jak list do piči na jeseň zo stromu. Pardon, to je zo včera, hore som robil, aspoň vidíte, aké debilné obrázky robím. Kokos, no normálne som odpadol, čo ten urobil a len 2400 base expo, ja bych mu dal tak 4000 normálne za toto. Škoda, že je to low tier v podstate. A dostal, ako keby tie expy na tom tiere sú brutálne, ale kámo, tak to bola hra. Čeče, ja neviem, čo mám povedať, normálne. Jako klobúk dole a wow, machy, ty vole, tak to je bomba. 1.77, našupovať s Izmailom, fúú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 ú
ukázal všetkým, že chlapce, devčatá, a bolo to hrané presne na štedrý deň, pozri sa na to. 24.10.38, chápeš? Chápeš? Tak toto bol, toto si rovno môže zaknihovať ako darček od Wargamingu, prísahám. Fantázia, úplná fantázia, machy. Klobouček a vám ďakujem pekne za pozeranie, pretože toto musela byť úplná parada aj pre vás. Nezabudnite posielať tie replay, pretože v jednom sa určite objavíte aj vy. Machy, díky moc a všetkým ostatným díky moc za sledovanie. Uvidíme sa a počujeme sa v ďalšom videu.